No tak, predsa mi to nedalo. Poďme sa pozrieť na to, kto nás to ochraňuje, alebo ako by sme si to priblížili. Kto je ten muž, ktorý nás bráni a snaží sa nám pomôcť. Skúsime, čo by nám povedali. Úspech, kariéra, triumf. No, podľa tohto mi to prípada, že by to mohol byť niekto z práce. Keď je tam tá kariéra a úspech, mohol by to byť nejaký kolega, čiže celá táto situácia by sa mohla odohrávať v práci. Samozrejme nemusí, hej, je to kolektívny výklad, môže to u niekoho byť inak, ale aj ten pohár, možno, že v nejakom športe ešte. Keď niekto robíte nejaký šport, tak aj tam, alebo v nejakom takom vašom koničku, niekde, kde sa stretávate s viacerými ľuďmi, určite to bude v nejakej spoločnosti, však asi by vás neohovárala len pred tým jedným mužom tá žena. Aj keď, aj to je možné. Poďme pozrieť ďalej, riešení problému. Stále mi to prichádza do tej práce, lebo predsa v práci riešime problémy. Bude to nejaký kolega, podľa mňa. Bude to celkovo niekde v práci. Alebo teda v tom nejakom športe. Možno, že niekto ste aj športovec, profesionálny, tak to je potom to isté, hej? Práca aj šport. Cizina, odcizenie, vzdialené od pocit cizosti. Vy možno s tým človekom momentálne ani nejak veľa nekomunikujete. Určite je pri vás, alebo ste pri sebe, lebo keď vás teda aktuálne bráni pred niekým, alebo nás teda všetkých, tak určite to je niekde v našom okolí, ale vyzerá to, že sme nejaký odsudzení, že proste momentálne je medzi nami presne ako na tej karte nejaká priepasť, že všetko toto sa deje presne za našim chrbtom. Je to pre nás také skryté a skúste si spomenúť, koho máte v okolí, nejakého muža, s ktorým momentálne nie ste veľmi v komunikácii. Vy síce môžete sa rozprávať, môžete byť denne v kontakte, ale takom, ak je to tá práca, tak iba pracovnom, ale je medzi vami nejaká... Nechcem povedať, že pauza, že by tam niečo medzi vami normálne bolo, ale také je to nejaké chladnejšie teraz, že niečo sa tam asi udialo, čo vás od seba ako keby vzdialilo. Poďme sa ešte pozrieť predsa, čo by tam mohlo byť. Rodina, mladší člen rodiny. Dobre, v tomto prípade táto karta znamená, že je to niekto mladší, čiže ten človek bude od vás mladší. Ten muž. Zaujímavé. V tomto prípade to nepôjde asi o rodinu, ale samozrejme u niekoho to môže byť aj rodinná záležitosť, môže to byť nejaká žena z rodiny, v rámci rodiny takto o vás hovoriť a nejaký mladší muž, teda mladší muž možno od tej ženy alebo od vás, a myslím si, že skôr sa to o vás týka, takže od vás mladší muž sa vás snaží nejako brániť a pomôcť vám. Fíha, dobre. Takže začína to dávať trošku viac zmysel. Vychádza mi teraz do povedomia aj ten význam sokyne. Možno ten muž je do vás zamilovaný. Možno, že niečo medzi vami sa aj udialo, keď je tu ten flirtík. Začína to mať lepšie kontúry. Takže pre všetkých, ktorí v práci ste si zažili nejaký flirtík a máte plavovlasú kolegyňu a mladšieho kolegu, tak je to asi jasné, ale samozrejme nemusí to tak byť. Môže to byť úplne niečo iné, ale táto karta nám jasne dáva najavo, že ten človek, ktorý nás chráni, nás má rád a preto to robí. A možno práve tej žene je to trňom v oku a snaží sa to nejakým spôsobom prekaziť. Možno sú tam nejaké dôvody na to, aby sa to medzi vami nevyvíjalo, ale neviem, treba si povedať
to, čo je pre mňa najlepšie. Každý vie, čo je pre ňoho najlepšie a mal by sa zariadiť podľa toho. Je to aj karta harmonie, čiže nejde o nejaký flirt taký, že niečo, čo by malo zle dopadnúť, alebo čo by malo byť, ako to poviem, zlé, no. Akože zlé, no tak láska asi nie je zlá, ale práve, že je to pozitívna karta, čiže netreba sa nechať odradiť niekým iným od toho, čo naozaj chceme. A možno si za to bojovať, hlavne keď vidíme, že ten muž za nás bojuje. Aj keď skryte. A momentálne teda je tu aj tá priepasť medzi nami, čiže niečo sa tam muselo udiať. Možno už tie reči, alebo možno, že tá žena dôvod, prečo je medzi vami momentálne tá priepasť. No, každopádne sú to veľmi zaujímavé karty. A samozrejme nebudú rezonovať s každým, hej. Sú tu určite aj ľudia, ktorí vôbec žiadne pletky neriešia a je to vyslovene o pracovnom kolektíve, kde kolega je mladší, kolegyňa, ktorá na vás žiarli, dajme tomu pracovne, lebo ste možno šikovnejší alebo šikovnejšia, tak sa voči vám nejako ohradzuje a ten mladší kolega sa vás snaží chrániť, lebo vidí, že teda tú prácu si robíte dobre. Ak to ide o nejakú športovú oblasť, tak to je presne spolu, ako sa to povie? Spolu športovec. Neviem, niekto z vášho kolektívu v tom športe. Tá istá situácia, nejaký mladší muž vás tam chráni pred nejakou staršou ženou, ktorá, dajme tomu, žiarli na to, že máte lepšie výkony, pretože ste od nej mladšia, keďže ona je staršia, tak možno, že nemá taký výkon ako vy a preto sa snaží nejako nekalo presadiť voči vám. Čiže to môžu byť rôzne oblasti a môže to byť v rámci rodiny. Niekto to má vlastne v rámci rodiny nejakú, ja neviem, jej teta, ktorá jej nepraje, tak sa snaží niečo, možno, že tej tety syn, čiže váš bratranec, ktorý je od vás mladší, tak vás bráni. Proste to môžu byť veľmi rôzne situácie a samozrejme je to kolektívny výklad, čiže každý si to napasujte na svoju situáciu, ako to máte vy. A skúste si to začať všímať, či to naozaj u vás takto sedí. Ak to s vami nerezonuje, úplne to vypuste, vôbec sa tým nezaoberajte. Nepatrilo to potom vám. No, majte sa krásne. Ahojte.